Pod Bratislavským hradom i v jeho okolí po rušnej diskusii zavládol opäť stavebný ruch. Jablko sváru medzi pamiatkármi, projektantmi a stavbármi, bývalá synagóga, ktorá v poslednom čase slúžila televízii ako ateliér, nebude už jednou z panorám starého mesta. Kus po kuse z nej odhríza rýpadlo za pomoci deštrukčných čiat. Kto ste teda boli v Bratislave pred 10 rokmi alebo pred pár mesiacmi, ťažko by ste poznali v tomto rušnom stavenisku bývalé Rybné námestie. Po tejto veselej štvrti okolo námestia alebo po zeleninových stánkoch so živou haravarou rozličných jazykov nie už ani stopy. Všetko je už iba nenávratná minulosť, ktorú nám budú pripomínať iba fotografie či filmy. Trošku nás to aj zamrzí, že sa tá malebnosť stráca. Ale sentimentalita musí ustúpiť pred modernizáciou. A tak ani nám, ani tým svätým, čo stoja na kraji staveniska, nezostáva nič, iba so záujmom sledovať, ako pokračuje výstavba nového mosta cez Dunaj, ktorý tak veľmi potrebujeme.